Čaute, dneska si ideme dať, kúpiť ten dom v cirkuse Brookhaven. Tak všetky moje úspory dávam do tohto. Teším sa mega, jajajaj. Napríklad dám tento dom. Tak dám ženda a idem úplne dole. Tak. A toto je on. Mega veľký. Mega sa teším, keď skáčem. A idem hore. Tak toto je prvá izba. Neviem, čo to je. Tak. Ideme dole. Strašne pekný dom. Juj. Tu je nejaká, čo ja viem, obývačka. Oh my god. Oh my god. Tu sme neboli, tu je krásne. Zase von, škoda. Idem dole. No super dom, presne tak. Tak. A čaute.